dnes sa môžeme tešiť na fantastický spev a fantastickú kapelu. Vítajte u nás v Hniezdnom. Sú fantasticky famózni a slávni a majú obrovské publikum. Sú to v prvom rade naozaj obdarení obrovským talentom, skvelí muzikanti a ja si myslím, že toto zoskupenie nejako extra predstavať a netreba, hovorí samo za seba. Cigánsky diabli a fantastické Hniezdne. Ďakujeme! Víko, díky vás! Ďakujeme! Thank you!